Svieža jak ja, svieža jak ja, svieža jak svet. Farby, vône, pátos a postel, jeden úsmev, jeden pohľad, dievča pod zem. V sebe pár absintov som chrlil oheň, očividne s tým nemala problém. Mohol byť piatok večer, myslím, že si musela mysleť, že som ďalší blázon. V meste ďalší blázon, ale musela ich zažiť 1000. Bola ostražitá, sa nechcel nechať chytiť. Po tých absintoch som fúňal jak bík, pri pohľade na ňu som fúňal jak vždy vraj. Nedávno sa jej prisnil zvláštny sen, dve ženské o ňu súperili bláznivé. Wow, som jej povedal, že to je sexy, ona zničila fantáziu, rozbehla keksy, bla bla bla. Nezastavila sa i na chvíľu, vraj jedna nevie čo a druhá predstavuje Áziu. Som jej slúbil, že na prvé rande kúpim snár, len preto, aby som dnes nespal sám. Som si pomyslel, že by mala fajčiť menej trávy a v baroch o niečo menej času tráviť. Ona priznala, že jej prídem jak fajn týpek. Som jej položil otázku, či nemá chuť na výlet. Unos euro, lady, nech sa páči, a ja len dúfam, že tak sa páči.